Toto video vzniklo vďaka Refresher Plus. Pridaj sa na stránke refresher.sk/plus k predplatiteľom aj ty a podpor tvorbu kvalitného videoobsahu. Tento rozhovor je dostupný aj vo forme podcastu. Link nájdeš v popise. Ahojte, ja som Denisa a dnes som si na rozhovor pozvala dvoch členov známej slovenskej kapely, ktorej práve vyšiel nový album. Skupina Folkrap je na hudobnej scéne od roku 2013 a vznikla ako projekt muzikanta a producenta Jureša Líšku. Aktuálne má až 9 členov, z toho jednu speváčku Noru Ibsenovú. Ich texty sú výlučne v slovenčine a v hudbe netradične spájajú elektroniku s akustickými nástrojmi a sláčikovým triom. Vypredávajú koncerty, zaujali aj kritikov a sú držiteľmi prestížnych hudobných ocenení. Tento rok prišli s očakávaným tretím štúdiovým albumom Ostrov. Vítam vás u nás. Ahojte, čaute. Neviem, kam sa mám pozerať. Na mňa. Ideálne na mňa. Vlastne, ale to je úplne problém. Dáme zmysel. Okay. No, z tej celkovej zostavy Folkrapu ste teda prišli k nám byť dvaja. Nora, speváčka, a Juraj, producent, muzikant. Ak to tak môžem povedať, tak taký ten stvoriteľ celého toho projektu, Folkrap. Ja sa priznám na úvod, že keď som si hľadala na internete to aktuálne číslo, koľko vás naozaj je, tak dali sme to do dokrutky, že 9. Dúfam, že je to správne. Je 9 muzikantov, 9 ale muzikantov. Akože crew je samozrejme, že väčšie, lebo máme tam ešte aj manažera, zvukárov a ja ich všetkých beriem, akože sú to takisto akože členovia kapely potrební, ale tí ľudia, ktorí sú na podiu, tak je nás 9. No dobrá, celkovo vás je teda koľko? Celkovo nás je 12? 12. No. A vieš všetkých mená? Viem všetkých. Dobre, ale nemusím. Verím, to bola iba taká skúška, nemusím ich všetkých. Ja som si tak predstavovala, že keby ste sa prišli naozaj všetci, aj s tými violončelami a všetkými vecami. Že zrovna to... ten nástroj nemáme iné. Zrovna to... To už asi by ani neprešlo ako hromadná akcia. Tak som si tak prečala, ako by to tu vyzeralo, ale teda môžeme to skúsiť na budúce. Ja teda o vás ešte viem, že vy okrem toho, že vás je teda pomerne dosť, tak vy ste aj z rôznych kutov Slovenska. A teda ma zaujíma tá otázka, že keď niečo idete skúšať, alebo máte koncert, alebo pripravujete nové veci, tak ako vyzerá tá organizácia? No, samozrejme veľmi zložito. Skoro každý sme z iného mesta, to si už povedala, a niektorí sú dokonca že aj z iného štátu. Mm-hmm. Akože Česká republika, ja to neberiem, že je to iný štát, ale momentálne to tak je, že je to vlastne iný štát, čiže niektorých ľudí mám aj tam v Českej republike a keď ideme niečo skúšať, tak je to najväčšie peklo, pretože naozaj, že zorganizovať všetkých, každý má ešte svoj život, má niektorí majú rodinu, ale podarilo sa nám vlastne teraz vo februári, a február to bol, že sme vlastne zajednali taký kultúrák v takej jednej dedinke za veľmi dobré peniaze a všetkých som tam nasúkal na 3 dni. Tam sme si rozložili všetku techniku a v podstate 3 dni sme tam iba že nacvičovali niektoré veci z nového albumu. No a potom prišla korona. No, takže nahadzovali v podstate. Hej, čiže takto sme museli že pracovať a všetci v kope. Ono je to niekedy akože že na nervy, lebo niečo musíš prejsť iba že s huslistami, niečo musíš prejsť so speváčkou, niečo takto, že každému sa musíš nejak individuálne venovať a tam sme mali zrovna priestor na to, aj keď sme mohli pracovať akože všetci. Ale bolo to strašne dobré, lebo sme pochopili aj jeden od druhého, že ako to asi má fungovať, že čo treba vlastne k tomu, aby to mohlo vzniknúť. Takéto veci sa teda nedejú, že to je úplná rarita. No v podstate my neskúšame, akože keď tak poviem, že my to naskúšame, tak povedz otvorene. Ja sa snažím tomu vyhnúť. Ale prečo? Čiže ako... neskúšate, to dobre akúšať. Nie, skúšame, my to fakt nacvičíme, my si to fakt rozoberáme, lebo celý ten proces vždycky u nás je proste celkom zložitý, lebo ty sa snažíš ako keby znovu tie zvuky a tie veci nejak dostať do tých nástrojov, dostať do živého hrania. U nás to není také ako pri živej kapele. A potom už proste je to domácie práce asi každého individuálne, lebo naozaj akože predstava tých skúšok, ako bývajú v normálnych kapelách, v tomto, takto to myslím, je proste nerealizovateľná. Vieš, že ideme hrať pred každým koncertom, že si dali 3 skúšky, tak to je... Jedna stačí. No, tak to je proste nereálne, absolútne nereálne. Poďme si pozrieť prvú ukážku, to je vlastne ukážka toho, že aby diváci možno, ktorí vás až tak nepoznajú, nevideli vás živý koncert, ako to reálne vyzerá. Co by nám, tak i nám, co by nám, tak i nám,
Ale tam vás nie je 9. Nie, to ešte to je veľmi ešte stará. Veľmi starý koncert. Áno, áno, to zrovna ste takto videli. Tam vás, ja som vás počítala, bolo vás myslí, že 8, ale videli sme tam Sláčikové trio, to ma potešilo. Ja keby som sa vrátila ešte do... to ma potešilo. Ja keby som sa vrátila ešte úplne na tie začiatky, že ja viem o tebe, teda Jure, že ty máš rád veľmi aj blízko, máš k folklóru a tam aj častokrát sa teda skloňuje taký pojem, že tam tie folklórne prvky dávaš. Ty si to ale niekde vyvrátil v nejakom rozhovore, myslím, že není to úplne tak. A teda tá celková kombinácia elektronickej hudby, akustických nástrojov, a ako to vzniklo? Tak v skratke. Čo sa týka tých folklórnych motivov, tak samozrejme, ja som muzikant, aj hrávam v tom folklóre a veľakrát, ako si povedala, tí ľudia hovorili, že tam počujú nejaké folklórne veci, ale ja som sa to snažil vyvrátiť tým, že to, že hrávam vo folklóre, neznamená, že robím folklórnu hudbu, alebo že tam tie prvky používam ako keby zámerne, lebo sú kapely, ktoré používajú vyslovene, že nejakú folklórnu tematiku, alebo sa tým inšpirujú a myslím si, že u nás to vôbec tak nie je. Ale zase na druhej strane priznávam, že som ovplyvnený tým folklórom a keď aj možno nejaké veci vymyslím, tak môžu pre niekoho, kto nie je ako keby z folklórneho prostredia, znieť folklórne. Hej? Ale nie je to môj zámer. Takže that's all. A ďalej, čo bola otázka? Akože k tým začiatkom, lebo vy máte teda folk rap vznikol, takže 2013, ak som... No, možno aj skôr, 2012. Ak som si to dobre pozrela. A že kde to skresla tá myšlienka, že elektronická hudba prepojiť to celé, lebo takýto podobný projekt na Slovensku asi teda ani nie v takom počte. To bolo také veľmi akože prirodzené pre mňa, ale potom to bolo veľmi zložité. Čiže ja som normálne tvoril u seba doma v proste v izbe hudbu a ako som utvoril, tak som tam chcel aj spevákov, chcel som tam aj ďalšie nástroje. No a keď už som niečo vydal a prišiel zrazu dopyt, že chcú nejaké koncerty, tak tých ľudí som nemal, pretože väčšinu tej hudby som robil teda u seba v štúdiu, tak postupne som vlastne ponachádzal proste skvosty šeliaké ako Noru a svojich muzikantov. Nora došla vlastne neskôr, niečo do kapely. Nora bola skoro v podstate hneď od začiatku. To je taký mýtus, ktorý by som rada vyvrátila, pretože proste akože... Treba. A možno aj k tomu folklóru tiež by som rada spomenula, že aj ja som bývala folkloristka. OK. To som si nenašla, vidíš? Tiež akože dosť podstatný, podľa mňa pojím ako Liptovčan, takže to som taká... Áno. A tiež občas sa mi stane, napríklad aj v tomto novom albume si myslím, že sú popevky, ktoré sú veľmi folklórne, ktoré sú mňa výjdu. Áno, je tam. Ktoré sú mňa výjdu, ale tiež len tak akože nejak, hej, niekde zo zadu, hej, čiže v žiadnom prípade to nie je nejaký akože vedomý koncept, práve naopak. No a jak to, akože reálne moja skúsenosť je s tým, ako vznikol folk rap taká, ja neviem, či ste to tak pamätáš, ale že mi písal Jureš, že mu hovoril Kašťák, neviem, pohovor ďalej. že by si mohol ísť zahrať na pohodu a on, že ja by som strašne chcel, ale nemám s kým a nemám čo. No, to je super, no. V podstate, ale že mám, tak rozmýšľam, že by som asi zahal chalanou huslistou, že z folklóru a tak, a rozmýšľam na nejakú kapelnú a zháňam speváčku. Čiže akože áno, v podstate Jureš ako folkr, som zrejme, že existoval aj predo mnou. Aj pred týmto celým, ale vlastne tie skladby s Agatou nevznikli ako nejaký výsledok nejakej kapelnej činnosti. Agata teda bola prvá spevačka. Áno, áno. A to ešte neexistovala tá zostava, do ktorej som vlastne, tá zostava sa tvorila, vlastne keď sme sa bavili, áno. Že ty si ešte pamätám, rozmýšľala, hovoril, že koho by si tak asi do toho CCA zavolal, tak, lebo však nejak sa to kryštalizovalo. Takže v podstate takto nejak to bolo. Nebolo to také, že najskôr bola celá kapela s Agatou a potom som to ja prišla vymeniť. Áno, jasné. No. Takže ale... kapela vznikla vďaka pohode. Ďakujeme. Áno, aj festival vlastne pohoda, aj Rieka vznikla Kaščák. Vďaka pohode. Áno, ďakujeme vlastne, že nás dotlačili k tomu. No. Ako sa ti Nora spieva alebo spolupracuje s toľkými mužmi? Ťažko, no. Čo poviem, ako ťažko ti poviem, je to ťažké. Ja mám strašne všetkých rada, sú úžasní, aby to nevyznelo nejak zle, to vôbec nie, ale je to náročné, poviem to tak, že proste ten pretlak mužskej energie je niekedy náročný. A tak neskúšate až toľkokrát do roka, ako som sa dozvedela. Tak nie, ale tak tráviš s tými ľuďmi čas, je to celkom zaujímavé. Je to taký hlad
Ale ja som na to zvyknutá tým, že som od detstva hrávala a vždycky s mužmi, tak akože som zvyknutá na tie mužské kolektívy a je to, je to zaujímavé. Odporúčam každej, každej holke, ktorá sa chce čo to priučiť. 9 mužov. 9 mužov. Je na Slovensku ťažké preraziť to, že je na Slovensku, to, že je celkovo ťažké preraziť, je asi jasné, ale s takým štýlom hudby, aký máte vy? Ťažká otázka, že preraziť, lebo neviem, čo znamená preraziť, ale... Alebo že kedy ste možno taký už prvý úspech zaznamenali vo vašej kariére, lebo áno, už tam je. Ten prvý úspech bol vôbec to, že teda aspoň ja som vnímal prvý náš úspech taký, že našu pesničku začali hrať v rádiu. Aj keď to bolo samozrejme Rádio FM, neviem, či sa tu môžu hovoriť akože názvy. Pokojne. A, tak bol som z toho samozrejme, že nadšený, lebo sa mi to páčilo, čo hrávajú v tom rádiu, akú tam majú vôbec filozofiu, takže som bol nadšený. No a potom samozrejme ten taký väčší úspech prišiel na Radiohead Awards, kde sme vlastne vyhrali niekoľko cien za náš prvý album Rieka. No a vlastne odtiaľ už ide taká tá línia, že vlastne ťa začnú oslovovať aj festivaly, koncerty, ľudia sa o tebe viac dozvedia, kupujú proste CDčka, platne, chodia na tie koncerty, takže to bol pre nás taký ten prvý point a ja si myslím, že sa stále držíme na takej nejakej hladine. Nie sme nejaký šialeno známy, myslím si, že ani väčšina ľudí, ktorí nás teraz pozerajú, možno nás ani nepozná. Možno niektorú hudbu poznajú, lebo robili sme hudbu aj do nejakých, nie že priamo seriálov, ale bola použitá aj v nejakých seriáloch, v nejakých filmoch, takže veľakrát sa mi aj stane, že ľudia vôbec nevedia, že čo, Folgrep, a zrazu počujú pesničku, že ja však to poznám. Takže áno, máte taký celkom aj že rukopis na tých svojich, na tých svojich albumoch, na tých svojich skladbách, že počuť, že je to folk rap. Vy teda, nie som si 100% istá, že všetky skladby máte v slovenčine, ale máme. Výborne, odkrknem, správne. Ale veľa fanúšikov vám aj, nechcem povedať, že vytýka, ale možno vás tak akože trošku k tomu smeruje, že tá angličtina, že by sa vám tam hodila. Vy ste ako na tom. To som nezaregistrovala nejak. Ty registruješ? Ja registrujem, že niektorí by to možno chceli, ale ja naopak... Ja som si to preúskala. Naopak v komentároch sa mi stáva to, že je tam veľa zahraničných komentárov, kde mi hovoria, že vôbec nerozumejú tomu jazyku, ale strašne sa im to páči, takže... Ale vy aj tú slovenčinu máte takú trošku poohýbanú. Áno. Ale tak stále dobrým, vieš, tak ľubozvučne. Áno, tak ja len vysvetlím, že prečo, že niekedy sa nám stáva to, že máme pesničku urobenú s rôznymi ako keby takými anglickými nápevkami. Hatlanina všelijaká, že máš hudbu a ty zrazu začneš, máš nejakú jak sa povie, inšpirácia, začneš do toho spievať. Nejakú hocičo. Mriežku v podstate. A tým, že sme ovplyvnení veľa hudbou, ktorá proste znie po anglicky, tak už to máš tak nejak v hlave a začneš tam spievať všelijaké lári, fári, čo krásne znie. No. Proste dous, ale potom zrazu, keď to tam máš naspievané, že wow, že toto je super a chceš to dať do tej slovenčiny, tak vtedy vlastne nastáva ten taký najväčší problém, že aby to si zachovalo vlastne ten feeling, ten pocit tej pesničky, ktorý si mala, ale zároveň, aby to bolo v tej slovenčine, lebo tá slovenčina... Má úplne iné jazykové vlastnosti ako angličtina. To už vieš ty. Akože tam neuklameš rytmické krátenie, ťažké doby, proste vôbec celý ten vibe, celý ten jazyk je konštruovaný úplne inak. Takže tam akože, keď nechceš, aby z toho ti vyšla nejaká R&B-ština. Mm-hmm. R&B-ština. Tak, R&B mám rád, ale zrovna nie. Ale nie v slovenčine. U nás. Nikoho sa nechcem dotknúť. Ale ty aj učíš spev, myslím. Áno, 9 rokov. A ty akože za spevačku, ty by si chcela možno v tej angličtine spievať? Alebo skôr... Absolútne nie. Absolútne nie, čiže ostávate pri slovenčine. Dobre. Nie, tak ako nie, ja proste... Ako, určite nebol folk rape a určite to není nejaká moja meta ani nič podobné, práve naopak. Práve si myslím, že proste je domenou a nejakým kumštom proste spievať v slovenčine. Mm-hmm. A je to pre mňa veľmi dôležité spievať v slovenčine. Neviem, proste už som to tisíckrát hovorila, ale môžem znovu prečo, ale už jednoducho nie. Dobre, vy ste teda aj no, známi tým, že máte radi rôzne spolupráce, napríklad na druhom albume ste mali spolupráce s Vecom, potom Jimmy P. Na tomto novom albume, ktorý vám teraz vyšiel, Ostrov, je tam jedna spolupráca s The Curly Simon.
ktorá teda fakt, že tak vystrelila, keď padal sneh, že podľa mňa túto pesničku zaznamenali aj ľudia, ktorí vás úplne neevidovali. Áno, áno. Vnímate to taký refresher pozitívny. Čiže aj tá vaša cieľovka, ktorá bola asi trošku niekde nastavená vyššie vekovo. Nemyslím si, že vyššie, akože uh-huh. My keď si pozriem tie štatistiky, tak máme tých fanúšikov najviac od 20 do 35. To je takéto najväčšie pásmo tam, ale všimol som si, že táto pesnička aj dosť oslovila akože tých mladších ľudí. Od 18 fakt, že veľa ľudí mi zrazu písalo, že wow, že super, takže sa z toho teším. Že... Ale ja to stále tak vnímam, že chcem robiť proste hudbu aj pre mladých ľudí, ale zároveň chcem, aby mala aj nejakú výpovednú hodnotu, takže keď sa im to páči, tak je to väčší plus. Mm-hmm. Máte nejaké, môžete každý za seba povedať, nejaké také slovenské meno alebo interpreta, s ktorým by ste chceli spolupracovať v budúcnosti? A ešte sa vám to nepodarilo? Koho si poviem ja. To neviem, či to môžem takto prezradzať, ale ja mám jednu slovenskú spevačku, ktorú teda ja uznávam od čo viem a veľmi rada s ňou budem spolupracovať a to je jednoznačne Jana Kiršner. Mm-hmm. To je podľa mňa jedna pani. S veľkým P. A už určite. Sa črta niečo, že by možno bola nejaká spolupráca? Prezradím no, že na tomto albume mala Jana takisto spievať. Už tá spolupráca bola. My sme totiž to nadväzali spoluprácu, keď ja som jej remixoval na jej predošlom albume jednu pesničku, Duch mesta. Uh-huh. A tam sme sa vlastne spoznali, kecali všetko možné. A oslovil som ju aj na tento album, avšak prišla tá korona a my sme sa aj tak nejak snažili, že dohodnúť, že buď ja prídem do Anglicka, alebo že to spáchame tu v Bratislave, ale bolo to strašne tak narýchlo, tak sme sa na to vykašľali. Čo ma aj trošku mrzí, ale zároveň mi to dáva takú nádej, že do budúcna ešte stále môžeme niečo urobiť. No, mohla som mať sňu dôjeda, nemám. Áno. Čiže Jana Kiršner, za oboch. Vieš čo, akože určite aj Janu by som ešte rád a všetky tie spolupráce, ktoré sme robili, ja sa za ne veľmi teším, lebo tí sú to všetko umelci, vlastne, ktorých aj rešpektujem, ktorých poznám. Takisto Simona, ktorý je veľmi ešte teraz mladý a ja sa budem tešiť, že hoci čo príde do budúcna. Máme tam Matisa, ktorý je proste vynikajúci. Takže naozaj, že možno nejaký rapper ešte ďalší. Áno, hocičo. Všeličo sa ešte tešíme sa na to. Ja som ešte chcela prejsť k druhej ukážke. To sme už trošku tak načrtli. Keď padá sneh, pustíme si ju. Keď padá sneh, stekali nám kvapky po tvári. Keď padá sneh, miešali sme slzy v pohári. Keď padá sneh, pýtali sa, prečo sa tvárim tak zvláštne. Keď sa na mňa teraz pozeráš, keď... No a ja som si pod týmto videom napozerala komentáre a nejaké som si vybrala. Absolútne návykové, vôbec ma neprekvapilo, že som mal skoro celú skladbu Zimomriavky. Nikdy som si nemyslela, že slovenská produkcia dokáže niečo takéto klobúk dolu. Asi zle napísal. K tomuto by som sa opýtala, že či aj vy sa vnímate trošku tak, že ste možno na inej úrovni ako väčšina slovenských interpretov, alebo? Nemyslím si to. Ja na Slovensku verím mnohým muzikantom a ľuďom a viem, že veľa ľudí tu proste sa snaží robiť aj kvalitnú hudbu a dobrú hudbu. A možno to je len tá miera, že proste niekto sa na to vykašľa a robí to, že ako príde a niekto sa naozaj snaží úprimne robiť tú hudbu, aby bola dobrá, takže jedine to nás môže rozdielovať. Mm-hmm. Čiže ja každému verím, že sa snaží robiť najlepšie, ako to vie. A to je jediný asi taký rozdiel. Dora? Ja súhlasím úplne s Jurešom, len doplním, že si nemyslím v žiadnom prípade nejaký takýto pocit, že by som mala, mm-hmm. že my sme ako nejaký zázrak proti iným veciam, pretože si myslím, že na Slovensku naozaj funguje a objavuje sa strašne veľa dobrej produkcie, strašne veľa dobrých aj mladých, aj starších proste projektov a myslím, že veľa z nich sa naozaj snaží robiť takže kvalitné veci a aj keď sa niekedy nedostanú do takého nejakého hľadáčika tých alebo ľudí. A to už, že či to nejaká skupina ľudí vníma, že toto je to, alebo toto je to, to je úplne bezpredmetné akože nejak riešiť a teraz sa akože nejak porovnávať. Myslím si, že každý v tom svojom, čo robí, je tu veľmi veľa dobrých vecí. Veľké veci sa dajú robiť aj pre zo pár ľudí. Kto si to povedal? Neviem, čo je to za to. No a v takom malom trhu, ako sme my, je to väčšinou tak. K tejto konkrétnej skladbe pustíme si ešte jednu ukážku, poslednú.
Tak to nejak vyzerá projekt, keď si ho otvorím v programe. Samozrejme, keď už je trošku uprataný, ja sa priznám, že na začiatku, keď mám ten tvorivý proces, tak vtedy tam mám v tom strašný bordel a hadžem tam naozaj sample jeden cez druhý. To je vlastne ako v podstate, ako vznikal táto skladba a to bol prvý diel nejakého tvojho asi že nového seriálu, alebo nazvime to tak, kde chceš ľuďom ukázať trošku z toho zákulisia produkcie. Všetci youtuberi, strastie sa, alebo prichádzame akože teraz úplne, že producentská séria. Takže chcem vlastne urobiť také vysvetľujúce videá, lebo naozaj veľa ľudí sa nás pýta, že odkiaľ berete inšpiráciu, čo ste tam použili, ako ste to použili. A všimol som si, že vo svete to normálne funguje, že rôzni producenti vysvetľujú aj svoje pesničky alebo postupy. A na československej scéne to ako si chýba, že nikto ako keby nechcel ukázať to svoje, neviem či know-how. Neviem, či to akože si chcú škrečkovať, alebo sa im to nechce robiť. Lebo je to samozrejme, že taká nadpráca a nič z toho nemáte, ale rozhodol som sa, že začnem vlastne takto ukazovať niektoré pesničky, aby vlastne aj ľudia mali lepší obraz, ako to vyzerá, keď tá pesnička vzniká. Že to naozaj nie je len, že zoberieš jednu hajtku, odtiaľ tu ukradneš nejaký sample a proste máš vybavený proste podklad. Že naozaj to sú mesiace driny. A tak to je sympatické, že trošku tých svojich fanúšikov ukážu, že im z toho zákulisia niečo. Ja by som sa ešte spýtala, my tu máme dokonca takúto plátňu, ktorá dneska čerstvo. Čerstvo si po ňu bol náš kameraman Miki Bado na pošte, ktorú si aj kúpil. Takže chcem sa opýtať na to, že vám to je taká najčerstvejší album. Vyšiel vám naozaj, čerstvý, že áno, ale ja vyšiel, že asi pred dvoma mesiacmi alebo pred mesiacom, možno tak nejak. No teraz len akože začal chodiť, nie? No áno, lebo až teraz vyrobili vlastne tie plátne. Takže hovorím, ja som to ešte v ruke nestihla ani mať. No. Tak ty nech sa páči. Ďakujem. Potom nám brať. Dobre. A chcem sa teda k tomuto opýtať, že aké máte teraz plány, keďže máme situáciu, akú máme. Vy ste určite mali naplánované aj koncerty, festivály, turné a takto. Takže ako to vyzerá s vami momentálne? Tak snažili sme sa zareagovať čo najrychlejšie, ale niektorí reagovali ešte rýchlejšie ako my. Takže Bele Kapiel preložil svoje koncerty na jeseň, ale my sme sa rozhodli teda, že môže byť možno pretlak na tú jeseň, tak skúsime to na ten koniec roka alebo niečo na začiatok roka. Takže niečo už postupne bukujeme na začiatok roka, ale tento rok moc toho teda neočakávame. Budeme mať koncert, myslím, že niekde v strede augusta v Trnave. A ten koncert by sa mal uskutočniť, nech sa deje hocičo, lebo ak by boli stále tieto nariadenia, ktoré sú, tak možno sa bude streamovať a bude tam len nejaká obmedzená kapacita. Ak nie, tak to bude o to viac super. No a ďalej festivaly, všetky väčšina je zrušená, takisto aj ja, čo mám nejaké DJ sety, všetko je vlastne porušené. Takže momentálne máme plány také, že sedíme doma, počúvame album, tešíme sa a môžeme si to akorát tak nejak pripravovať, že ak prídu nejaké koncerty. A vy teraz nemáte vlastne všetci, ani keby ste chceli robiť nejaký live stream alebo online, čo teda... No 9 ľudí sa pripojí. 9 ľudí sa pripojí, ty by si do toho teda v strede spievala. No. Alebo môžeme to urobiť ako všetci, že vlastne pustíme tam už nahratú pesničku a nahráme sa na mobil a tvárime sa, že to tak je. Uvidíme, v každom prípade tešíme sa, snáď, že teda to bude čím skôr. Ja mám na záver takú hru pre vás pripravenú, veľmi rýchlu, intuitívnu hru. Nemohlo by to ísť bez toho. Môžete každý za seba povedať prvé, čo vám napadne, respektíve, čo by ste skôr z týchto dvoch možností si vybrali. OK. Takže pohoda alebo grape? No. Nič. nedám. Ja si vyberám obidve, takže sme vyrovnali. z tohto ste sa vyzuli, dobre. Či by ste si v aute zapli radšej Separa alebo Rytmusa? Ja Rytmusa. Ja ticho. Nora. Toto je vážna hra. Sorry. U mňa rytmus je to. Ešte, že si dva, tak aspoň jeden to akože vyrovnáva, dobre. Burger alebo pizza? Nora, pizza. Pizza, okej. Okay. Ja pizza tiež. Dobre. Život v meste alebo život na vidieku?
Veľmi rýchlo reaguješ inak. Že? Ako môj reakčný čas? To beriem zodpovedne, ja neviem. Tak dáme mesto, dáme mesto. A ja celý život asi, keby som chcel život stráviť, tak asi skôr toto menšie mesto. Menšie mesto, nie dedina. Menšie mesto. V poriadku. Hráte túto hru prvýkrát, takže na to odpuste. Husle alebo klavír? Husle. Tak ja, aby som to vyvážila, klavír. A ty hráš na klavíri? Veľmi biedne, áno, veľmi dlho. Okay. A víno alebo pivo? Víno. Pivo. To išlo veľmi do tejto strany. Dobre, máte tu za sebou. Toto bolo náročné. Ale za to bol veľmi príjemný rozhovor. Ja vám ďakujem, že ste prijali pozvanie, že ste prišli do našej Refresher obývačky. Nech sa vám darí. A teda nech sa darí aj tomto albumu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme za pozvanie. Čaute. Aha.